Ahojte. Je adventný čas, prvá adventná nedeľa je dnes a ja som sa rozhodla, že zeleninková polievka slížiková vôbec nemusí byť nudná a kľudne si ju môžete urobiť takto kreatívne. Niektoré deti neľúbia polievočky, tak to môžete tak osviežiť celú tú prípravu a môžete si spolu s deťmi s medovníkovými vykrajovatkami spraviť takúto peknú zimnú zeleninku. Je to úplne jednoduché, zeleninku si nakrájate na také tenké prúžky. Toto je napríklad zeler, veľmi neobľúbená zelenina u detí, ale môže sa stať obľúbenou. Napríklad takáto pekná veľká vločka je na to úplne úžasná. Ide to veľmi dobre, takže si to kľudne pritlačte. Pekne sa vám vykrojí vločka. Na troške oleja si posmažím por jeden. Potom pridám zeleninku. Toto je zeleninka, ktorá mi bola vyzdobená. To bola ostatná. Ja dávam do takého väčšieho hrnca 3 mrkvy, 3 petržleny, jeden taký stredný zeler. Neskôr pridám papriku, jednu cibulku, osolím, dochutím trošičku vegetkov a nechám variť. Takže takto to trošku posmažíme. Túto zeleninku. Solíme. Dám trošku vegetky. Niekto dáva úplne nakoniec vegetku. Ja dávam takto na začiatku. Premiešam. Kto chce, môže si tam dať aj peperonku, ale keď máte malilinké deti, tak peperonku samozrejme vynúchate. No a teraz zalejeme vodou.
papriku ešte cibulku. No a samozrejme zeleninku, ktorú sme si vyzdobili. No a necháme variť, kým sa nám zeleninka neuvarí, dochutíme, dáme slížiky a adventná polievočka zeleninová bude hotová.